V tomto videu sa pozrieme na modálne sloveso dürfen. Sloveso dürfen prekladáme do slovenčiny ako smieť, môcť. Čiže ním vyjadrujeme nejakú žiadosť, výzvu a taktiež ho používame aj na vyjadrenie zdvorilej prosby, priania alebo otázky. Poďme sa pozrieť na časovanie slovesa dürfen. Tak ako pri všetkých modálnych slovesách, aj pri slovese dürfen dochádza k zmene v časovaní. Sloveso dürfen v jednotnom čísle časujeme. Ich darf, du darfst, sie es darf. Prvá zmena je, že sa nám samohláska ü zmenila na a taktiež prvá a tretia osoba majú rovnaký tvar. V množnom čísle pokračuje časovanie bez zmeny. Wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. Teraz si sloveso dürfen aplikujeme do vety. Musíme mať avšak na pamäti základné pravidlo. Ak sa vo vete nachádza viac ako jedno sloveso, vždy to prvé sloveso je vyčasované a všetky ostatné sú na konci v neurčitku. Tak ako môžeme vidieť aj v prvom príklade. Darf ich etwas fragen? Smiem sa niečo spýtať? Prvé sloveso dürfen sme vyčasovali podľa osoby ich a druhé sloveso fragen sme dali úplne nakoniec do neurčitku. Ďalší príklad máme tiež otázku. Dürfen wir ihn besuchen? Smieme ho navštíviť? Prvé sloveso sme prispôsobili osobe wir a druhé sloveso besuchen je na konci v neurčitku. Tým, že máme oba príklady priame otázky, začíname slovesom. A tretí príklad. Hier darf man nicht rauchen. Tu sa nesmie fajčiť. Opäť, druhé sloveso je na konci v základnom tvare. Teraz sa ešte pozrieme na časovanie slovesa dürfen v minulom čase. V jednotnom čísle ich durfte, du durftest, sie es durfte. A v množnom čísle wir durften, ihr durftet, sie durften. Ako môžete vidieť, v jednotnom čísle sa nám už nemení samohláska ü na a pridávali sme všade ku kmeňu písmeno T. Dúfame, že vám po tomto videu nebude robiť sloveso dürfen už problémy a ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.